Bratranci a sesternice, dneska si pozrieme v názornom videu, ako sa dajú nastriekať alumínové hliníkové disky. Pozdravujem bratranci a sesternice, dneska by sme si chceli v našom... Pozdravuje Ujo Bufe, v dnešnom videu si pozrieme, ako sa dajú nastriekať hliníkové disky, ako sa dajú zrekonštruovať. Takže pozdravuje Ujo Bufe a dneska by sme si chceli ukázať, ako sa dajú nastriekať hliníkové disky. Poďme rovno k veci. Máme tu takéto krásne hliníkové disky. Pozrite sa na to, jedná sa o renomovanú nemeckú značku BBS. Disky sme si prebrúsili, kde bolo treba. Použili sme aj nejaký tmel, zbrúsili sme ich. Predtým, než budeme striekať na tejto hliníkové disky farbu, potrebujeme tú pôvodnú farbu jemne zbrúsiť, takže opakujeme ešte raz, treba tú pôvodnú farbu zbrúsiť, hej, aby to bolo drsné a matné, a následne budeme používať tento sprej Grey Filler Primer. Ten budeme nanášať ale len na miesta, kde sa používal dvojzložkový tmel, tak to je napríklad aj tu, hej, alebo napríklad aj tu, aby nám potom na to krásne chytila tá farba. Takže predtým, než budeme čokoľvek robiť, tieto disky by sme mali ešte odmastiť, takže na to použijeme nasledujúci sprej. Bude to buď Solvent Cleaner, alebo keď nie Solvent Cleaner, tak môžete použiť úplnú klasiku etylalkohol 70%, toto je tiež veľmi dobré, rýchlo sa to vyparuje. A následne si strekneme na tie disky farbu. Máme rôzne možnosti, buď to bude Aluminium Rim Paint, MTN Pro Aluminium Rim Paint, alebo ja som si vybral druhú variantu a budeme striekať z MTN Pro Metallic Paint. Toto tu je metalická farba, nie je to Chrome Effect. Chrome Effect je určený do interiéru. Metalická farba obsahuje glitter, to sú malé čiastočky, ktoré vlastne odrážajú a reflektujú svetlo. Ináč povedané metalický sprej. Teoreticky sa dá táto farba ešte aj lakovať lesklým lakom. Takže lidi, tam kde je to nutné, dáme najprv plnič, hej. Takže filler primer nám zaskol a my teda ideme pekne si streknúť MTN Pro Metallic Paint. Poďme na to. Vidíte tie škrabance, ktoré tu sú, úplne nádherne sa zakryjú tým sprejom. Metalická farba je výborná, naozaj krásne kryje, vrelo odporúčam. Takže ľudia, posúďte sami, ako vyzerajú tie kolesa. Sprej stojí 7,50. Malo by sa to striekať v miestnosti, kde nie je takto poveterno ako tu u nás vonku. Nemalo by tam fúkať, aby vám tam nepadol nejaký prach, piesok a tak ďalej. Takže sa ešte raz pozrime na tie kolieska. Tak toto vyzerá. Takže toto je ono. MTN Pro Metallic Paint. Krásne to vyzerá. Sprej za 7,50, úplná lahoda pre všetkých autičkárov. Eventuálne sa to dá lakovať, ale upozorňujem, že po lakovaní lesným sprejom sa môže stať, že vám to trošku stmavne. A ty čo tu chceš? Takže pozrieme sa ešte raz. Krásne BBS disky, 15 palcové. Pozdravujem vás. Ujo Bufe vás pozdravuje a teší sa na ďalšie projekčné video.